Je tu ďalší diel série Programujeme s Jeptým. Ďalší diel série, kde sa venujem úžasnému prostrediu na výuku programovania, hlavne jazyku Python a JavaScript menom Code Combat. Blíži sa hodina kódu, takže je na čase sa pozrieť, čo nás prvý decembrový týždeň čaká. Preložil som tretiu lekciu. Názov je posúvač blokov. Je to veľmi podobné ako tu. Posunovač balvanov. Tu som dal posúvač blokov. Mohlo to byť kľudne posunovač blokov. Spustím si hudbu. Nebudeme malovať. Cieľ. Zvládni reťazce, zmeň reťazce a zmeníš podložie a blízko. Vyzbieraj diamanty, aby si úspešne ukončil level. Reťazce sú dáta, ktoré predstavujú text v úvodzovkách, napríklad perník alebo dolár, hashtag, znak, mocniny striežka, percento a tak ďalej, yeti zo Žiliny. V tejto úrovni zmeníš reťazce a tým zmeníš aj štýl hry tak, ako sa ti to páči. Reťazec je dátový typ, ktorý dokáže počítač prečítať. Reťazce sa kladajú zo symbolov, sme videli tie rôzne hashtagy, otázniky, doláre, ale hlavne sú to písmená. Takže tu na riadku 9 nastavujeme to podlažie na lesné. Môžeme to zmeniť na horské. Máme horské pozadie. Môžeme zmeniť aj materiál, z ktorého je vybudované blúdisko. Zmeníme to na zhluk. To je zhluk kameňov. Náru ešte neklikneme. Tu si ešte ukážeme, ako sa nastavuje hrdina. V minulé lekcii sme mali kapitánku, teraz máme Goliáša. Môžeme to zmeniť napríklad na strážtkyňu. Keď to zmeníme tu, tak to budeme musieť zmeniť aj na ďalšom riadku, kde nastavujeme rýchlosť tej strážkyne. Ale najlepšie bude asi nehať toho Goliáša. Ten sa hodí na posúvanie tých kameňov. Už je tu späť. Zmeníme mu aj rýchlosť. Tu vytvárame tie kamenné bloky, to sú tieto tmavé kocky na rôznych pozíciách. Tu meníme ich veľkosť, vytvárame diamanty, pridáme cieľ hry, ktorým je vyzbierať všetky diamanty a pridáme aj inštrukcie na obrazovku. Je to hotové, už si to len zmeníme na 100%. Obrazovku. Ideme si zahrať hru na stránke Code Combat. Takže ovládanie je klasické, tak najskôr posunieme ten kameň smerom nahor. Máme vyzbierať 4 diamanty. Máme už jeden zobraný. Teraz ideme posunúť ďalší. Sa tam nemôže zmestiť. Musím ho presne napasovať. Dobre. Teraz strihneme ďalší diamant. Môžeme to pekne všetko obísť. Pobrať zvyšné dva diamanty. Cieľ je splnený. A
na takúto prácu sa hodia roboti. Bolo to perfektné. Perfect. Majte sa.